Lekcia 13. Nezmyselný svet plodí strach. Svet bez zmyslu nie je možný. Čo nemá zmysel, neexistuje. Je až nepredstaviteľné, že vnímam niečo, čo nemá zmysel. Je ťažké uveriť, že neexistujem. Časť mňa to odmieta. A táto časť vytvorila ego, ktoré vyplňa svet predstavami, ktoré neexistujú. Ilúzie sú pre ego ochrannými nástrojmi. A tak si vymýšľa všetko možné, aby som uverila tomu, že existujem. Uverila tomu, že som niečo mimoriadne, existujúce mimo celku. A tak dávam všetkému svoje opodstatnenia, zdôvodnenia, vysvetlenia. A pritom zároveň cítim strach, že by niečo vo mne mohlo túto iluzórnu hru prehliadnúť. Asi tu tkvie ten prvotný strach, z ktorého potom vychádzajú všetky ostatné strachy. Vytvorila som si ilúziu opodstatnenosti svojho ja, odlúčenia od celku. Vymedzujem sa z neho a tak vlastne s ním súperím. V tejto lekcii sa hovorí, že súperím s Bohom, čo je aj príčina a následok môjho skresleného vnímania, ktoré prenášam na svet. A svet mi ho zrkadlí naspäť. V odstavci 3 tejto lekcie sa píše, aby som sa učila rozpoznávať nezmyselnosť a prijímala ju bez strachu. Ak sa bojím, je isté, že obdarím svet vlastnosťami, ktoré nemá, a zaplním ho predstavami, ktoré neexistujú. Vlastnými bujnými predstavami, ktorým verím, a vytváram projekcie, ktoré zažívam.